Môže pridať aj 8. Bola presná. Step back, ale... Na opačný koniec palubovky. Glover to vyskúša z diaľky a trafí. Bohudec dostáva prvé minúty na palubovke. Reuters. Lazarus nejaká nenašiel. Glover môže ísť dopredu. Má tam aj Gutala. Glover to ale vezme celé na seba. Výborná obrana Handlovej. Neževič posunul výborne a sa rozhodol ísť do nájazdu a urobil dobre. Získal. Loptu strátil Smith na Glovera a urobil to výborne. Smith. Zakončí. My sa venujeme tomu nášmu zápasu. Dragovič pod kôš. Glover zakončuje. Nižšieho Hudeca. Dragovič nakoniec ešte na Glovera, ktorý boduje. Má Glover. Opäť tradičná handlovská podpora na domácej palubovke a to... Naozaj pre mňa koniec zaujatého fanúšika je radosť pozerať sa. To si nemôže fanúšik voči hráčovi dovoliť. Glover. Inter využil 4, Handlová 3. To je to úplne voľné pod